Dnes ráno dialo v nákupných centrách Carrefour pripomínalo šialenstvo. Tento obchodný reťazec sľuboval zľavy storočia a tak kupujúci čakali už niekoľko hodín pred otvorením. To, čo sa dialo potom, to si radšej pozrite sami. Slovenská reality show. Priamy prenos. Bratislavský Polus pár hodín pred otvorením. Ľudia už v noci čakali, aby mohli byť ako prví pri lacnom tovare. O 4:03, o 3:45. Niektorí prenikli do obchodu skôr, a to cez reštaurácie. Takto to vyzeralo z pohľadu kamier v obchode. Teraz prichádza osudová chvíľa. Brána sa otvára, nakupujúci ju ako blázniví podliezajú. Utekajú, ako by ich hnalo tornádo. Takto ľudia vpálili do obchodného domu. Lacný tovar im doslova opantal myseľ. Nemajte do smietna, alebo čo? Asi ne. Tento neváhal a hneď bral prvý tovar, čo mu prišiel pod ruku, a utekal ďalej. Pri elektronike to vyzeralo ako boj o život. Ale však oni ma tlačia, čo robíš, more. Sa uvedol, s kým rozprával. Ľudia si rukami držali tovar a chránili pred ostatnými, neváhali a postavili sa do nákupného vozíka, aby ich nik neutlačil. Majú 2-3 kusy a to je niečo strašné. Na cestách boli zápchy, zohnať nákupný vozík priam nemožné. Košice, ľudia preskakovali prekážky, aby boli vo vnútri čo najskôr. Na týchto záberoch vidieť, ako dav prúdi dnu a tlakom ochrankárov zasa cúva späť. Takto to vyzerá v skutočnom dave. Niektorí nestihli kúpiť to, čo chceli, a to si veľa ľudí bralo i dovolenky. Každý si bere voľno a zbytočne. Výhodu mali zamestnanci, ktorí si mohli rezervovať tovar. Pol hodinu pred otvorením obchodov dostali aj novinári možnosť vopred si nakúpiť. Väčšina postupovala podľa pravidel etiky a zdvorilo odmietla. Našli sa ale aj takí, ktorí ponuke neodolali. Obchodný reťazec sa chce takýmto spôsobom zbaviť starých zásob a prilákať pozornosť. 7000 produits. V noci dáme opäť tovar, potrvá to 3-4 dní. Z Bratislavy a Košic pre televíziu, Marek Kamboraj a Vladimír Jurek.